Ďakujem. Nech sa páči. Tak chceli sme v dnešnom zápase získať nejaké body. Sa nám to nepodarilo. Už dneska sa my musíme pozerať na to, čo nás čaká v sobotu. Gratulujeme domácim k víťazstvu. Prajeme všetko dobré. Dobrý deň. Tak určite s výsledkom sme spokojení. Dôležitosť dnešného zápasu bola jasná všetkým. V podstate tie zápasy sú každý jeden nie 6 bodové, ale možno ešte viac bodové. A dnešným zápasom sme si mohli veľmi vylepšiť našu pozíciu v zostávajúcom priebehu ročníka, aj keď stále nič nie je vybavené a skončené, ale teraz naozaj dá sa povedať, že máme ten zvyšok sezóny už vo vlastných rukách. Samozrejme sme sa pripravili na ten zápas, na kvalitu, ktorú má Trenčín smerom dopredu. Pretože zápasy, ktoré hrali aj doteraz, prehrali ich síce, dostali viac gólov, 4 góly inkasovali, ale tie zápasy boli vyrovnané a lámalo sa to možno na jedných, dvoch šanciach. Super to v podstate potvrdil. Kombinačne bol na dobrej úrovni. Viackrát nás prehral, ale našou dobrou organizáciou sme dokázali šance, ktoré mali eliminovať. Podarilo sa nám streliť 2 góly a mrzí ma trošku strata tej koncentrácie pri inkasovanom góle, keď sa hráči nechali, možno že hovorím, rozhodiť trošku tou situáciou tam s fanúšikmi, keď padol ten plot a záver bol ešte hektický, ale podarilo sa nám ho ustať a sme naozaj veľmi, veľmi šťastní za tieto 3 body a budeme sa snažiť samozrejme potvrdiť tú našu jar alebo výsledky z jarnej časti aj v zostávajúcich dvoch zápasoch.